prvkov, ktorá ma zaujíma a chcel by som aj vám rozšíriť znalosť o periodickej tabuľke a samotných prvkoch. Vedci už od začiatku chémie chcú vedieť, odkiaľ hmota pochádza a z čoho hmota je. Keď na druhú otázku začínali mať odpoveď, téma prvkov sa začínala stávať veľmi chaotickou, keďže ich bolo mnoho a neboli žiadno zoradené. Už v prehistórii sa prehistorickí ľudia zaujímali o chémiu, aj keď o tom moc nevedeli. Dôkazom toho je prehistorický objav mnoho prvkov. Objavovali sa napríklad zlato, striebro, cín alebo dokonca aj arzén. Chémia sa vytvorila s počiatkom stredoveku v podobe alchímie. V 17. storočí vedci prestávali veriť na klasický grécky model sveta, že všetko je stvorené zo 4 základných prvkov, čo sú oheň, vzduch, voda a zem. Joseph Priestley tomu taktiež veril a teraz ho ale momentálne zaujímala v tejto dobe nová téma vzduchov, dnes ich voláme plyny. Objavili jeden zaujímavý vzduch, ktorý podporoval horenie a dýchanie a tento vzduch Antoine Lavoisier nazval kyslík, oxygénium. Antoine Lavoisier zistil, že kyslík vlastne horí, oheň je reakcia kyslíku s nejakou látkou a že to nie je nejaký prvok. Zároveň Lavoisier zistil, že voda sa tvorí z kyslíku a vodíku a že vzduch sa tvorí z dusíku a kyslíku. Ale ten najdôležitejší objav bol to, čo mu teda vyvrátenie flogistonu, záhadnej látky, ktorá vstupovala do rudy, keď vznikal kov, a vystupovala z kovu, keď vznikala ruda. Toto Antoine Lavoisier vyvrátil a vyvrátil, že ruda je prvok, ale povedal, že prvky sú kovy, ktoré vytvárajú rudu spolu s kyslíkom. Vďaka tomuto objavu sa Humphrey Davy snažil objaviť nové prvky. Toto sa mu naskytlo, keď Alessandro Volta, taliansky fyzik, objavil nový prístroj, batériu, ktorá sa vtedy volala Voltov stĺp. No teraz ho už nepoužívame. Humphrey Davy bol v Kráľovskom inštitúte, vďaka čomu si postavil obrovskú batériu, pomaly veľkú ako jedna miestnosť, a pomocou takejto batérie predvádzal pred ľuďmi elektrínu, ale hlavne vytvoril nové prvky, čo sú sodík, draslík a stroncium. Vďaka jeho objavom sa naskytla obrovská príležitosť ďalším vedcom, ktorí objavovali nové prvky. Kvôli týmto objavom sa museli prvky nejako zoradiť, lebo samozrejme bolo ich viac než 60 a nikto ich nevedel zoradiť. Jeden z najzaujímavejších je telluric helix, čo je tuná. Sú to vlastne prvky poskladané do špirály okolo valca. Newlandové oktávy, tie sú tuná, to sú prvky zoradené do oktáv po 8 prvkoch. Dmitrij Mendelejev ale vytvoril novú periodickú tabuľku, ktorá fungovala. Predtým, už v 15 rokoch v ňom matka videla niečo viac než v ostatných deťoch a preto s ním odcestovala do Moskvy. Tam ho ale na univerzitu bohužiaľ neprijali a preto išiel do Sankt Peterburgu, mnohí ho poznajú ako Petrohrad, kde nastúpil na univerzitu. Tam mu ale matka umrela po niekoľko mesiacov z vyčerpania. Dmitrij Mendelejev po niekoľko rokoch sa mal stať profesorom, ale predtým, než sa ním mal stať, mal napísať učebnicu o prvkoch. V prvej kapitole ich zoradil podľa tzv. Rodín, ako ich volal, ktoré sú prvky veľmi podobné sebe. Dobrý príklad sú fluor, chlor, bróm, jód a ďalšie prvky v halogénoch, ktoré všetky nie je ani dobre chytať, lebo vás môžu zabiť. Takže Mendelejev ich rôzne zoraďoval, až kým neprišiel na toto. Do stĺpcov zoradil tie spomínané rodiny a do radu dával prvky za sebou podľa tzv. Atomovej hmotnosti.
Dnes vieme, že to nie je zoradené podľa atómovej hmotnosti, ale Mendelejev nemohol mať ani tušenia o tomto. Periodická tabuľka sa vyvíjala aj po tom, čo ju Mendelejev vytvoril. Mária Curie Sklodowská, poľská emigrantka, sa zaujímala o radioaktivitu a objavila dva nové prvky, ktoré sú tu na polónium a francium. Jednu noc s jej manželom Pierom Curiem išla do ich laboratória a všimla si, že rádium žiarilo na modro. Neskôr sa vedci dozvedeli, že táto energia v podobe svetla bola vylučovaná kvôli rozpadu týchto atómov a teda to nemohli byť najmenšie častice. Henry Moseley, mladý britský vedec, sa zaujímal o rentgenové žiarenie. Novo objavenú záhadné žiarenie, ktoré dokázalo presvietiť človeka bez toho, aby musel byť rozrezaný alebo urobený nejaký chirurgický zákrok. Urobil tzv. Rentgenové spektra, tak ako máme my tu, a prvky v nej robia za čierne medzery, kde nič nie je, teda absorbujú, a to je spektrum. Tak bolo rentgenové spektrum, kde boli takto čiary medzi tým spektrom. No a zistil, že tieto prvky sú zoradené podľa takýchto schodíkov, čo išli z prvku na prvok, a to bola taká hlavná čiarka. Neskôr sa zistilo, že to boli protóny, protónové číslo, ktoré to spôsobovalo aj zaradenie do radu. Ďalej bol Glenn T. Seaborg. Počas druhej svetovej vojny sa zaujímal o radioaktívne prvky, presnejšie prvky po prvku uráne, teda o transuranické prvky. Umelé prvky, ktoré nikdy nikto nevidel v prírode. Dnes už sme ich párkrát videli, ale nie sú v obrovských množstvách. Zaujímal sa o to najmä preto, lebo bolo objavené neptúnium Edwinom Macmillanom, jeho kolegom, a Edwin Macmillan odcestoval počas druhej svetovej vojny preto, aby pracoval na radároch. Glenn T. Seaborg pomocou bombardovania neutrónami, ďalšími časticami, bombardoval tieto prvky, teda prvok urán a potom neptúnium, ktorí ich premenili na protón, už spomínané častice, ktoré spôsobujú zaradenie prvkov, a vlastne objavil nové prvky. Plutónium až kalifornium a potom objavil ešte Seaborgium, ktoré jeho kolegovia pomenovali dvojom. Takže tu je chlorid radnatý, látku, ktorá Curie vyrobila, v ktorej bolo to rádium. A toto je stroj, v ktorom vyrábal vlastne tie nové prvky Glenn T. Seaborg, cyklotrón. Vďaka objavom týchto vedcov a objavom periodickej tabuľke dnes vieme, že je o dosť viac prvkov než tie, ktoré poznáme. A že sa periodická tabuľka nekončí 118. prvkom unimoctium, ale najskôr ich musíme objaviť a to sa zatiaľ nikomu nepodarilo. Vedci sa o to ale snažia. Takže otázky, kto objavil kyslík? No začí. Priestley. Áno. Akej národnosti bol Henry Moseley? Brit. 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 Aký geometrický tvar mala tabuľka Telluric Helix? Áno, boli to prvky na špirále okolo valca. Podľa čoho funguje postupnosť periodickej tabuľky? Za tebou. Áno. A ako objavila Mária Curie polónium a rádium, tak to som zabudol povedať. Objavila to pomocou toho, že ruda uránu, teda to, z čo sa urán vyrábal, bola radioaktívnejšia než sám urán, a teda tam muselo byť niečo ešte radioaktívnejšie, ale v malých množstvách. Ďakujem za pozornosť.